Mesiac čo mesiac a rok čo rok 19 pracovníkov z úradu práce, 6 živnostníkov, murárov a každý druhý týždeň desiatky dobrovoľníkov postupne kultivujú a opravujú staré ruiny hradu Revište. A veru je to na ňom poznať. Pokračovali v murovaní v severnej veži, kde murujeme až do výšky 3. podlažia, kde v parapetnej výške 3. podlažia to chceme ukončiť. A tam sa vytvorí podlaha v 3. podlaží, kde bude vyhliadka, ktorá bude vytvorená pravdepodobne v septembri, októbri v tomto roku. A ďalej murujeme ešte v parkane. To je koridor, ktorý spája dielovú baštu s Horným hradom. Tam murujeme stále a chceme tam vytvoriť takisto v septembri schodisko, ktorým budú návštevníci vstupovať potom do Horného hradu. O týchto svojich úspechoch a pokračujúcich prácach pravidelne informuje Združenie ľudí pri rôznych príležitostiach a akciách, ktoré usporadúvajú. Práve tento víkend sa konal už 7. ročník Noc hradov a zrúcanín, do ktorého sa opätovne zapojilo aj toto združenie. Celú akciu spustil mohutný výstrel z diela, to už v režii skupiny historického šermu Rikaso zo Zvolena. Nasledovali ich dve samostatné scénky. Dnes sme prišli s dvomi scénkami, jedna bola taká štandardná z prostredia mušketierov a predstavovala, ako mohol v tom 17. storočí taký ten výcvik mušketierov aj vyzerať. Samozrejme, a druhá bola scénka taká skôr humorne ladená, možno aj úplne vymyslená, týkala sa takého konfliktu dvoch pánov, ktorý vyrucholil prepadom lúpežnickým na záver humornou bodkou. Medzičasom si návštevníci mohli pozrieť samotný hrad, čo to si kúpiť pod zub a keď sa zotmelo, nasledovala malá prezentácia prác a plánov na hrade Revište a potom pre zmenu v režii Mestského mládežníckeho parlamentu nasledovalo premietanie hororového filmu. Mne sa páčilo, ako šermovali a ako strelali tú bombu. Šermovanie, dielo, že hrad je veľký. Tam riadne veľká zástava vlaje. Páčilo sa mi tu, ako tu šermovali a ešte sa teším na tie strašidlá. A páči sa mi tu aj hrad a všetko ostatné. Deckám, ale aj rodičom sa pripravený program páčil. Počasie prialo, tak čo viac si mohli organizátori želať. Napriek hojnej účasti snáď len väčší počet domácich. Veď zhruba 3/4 návštevníkov bolo práve cez polných.